těžko se hledá rytmus, aby se to dalo projet fakt na 100% rychle. A cesty byly moc rychlé, moc. Potrebujú veľa adrenalínu, veľa krvi. Strašne veľa bordelu na ceste a tie asfalty strašne šmýkajú. Nie sú tie cesty deravé, nie sú moc rozbité, sú všetky pekné, krásne, bol to fakt zážitok. Po 7 rokoch na považí sa Rally Tatry vrátila späť domov. Centrom jej 39. ročníka bol Poprad, kde si svoje servisné stany rozložilo 64 posádok zo 6 krajín. Tie počas 2 dní bojovali nielen o prvenstvo na tomto tradičnom podujatí, ale aj o body v seriáli centrálnej zóny Európskeho pohára FIA či majstrovstiev Slovenska. Práve v rámci domáceho šampionátu sa pod Tatrami rozdával dvojnásobný počet bodov, pretože úvodná časť pretekov, čo sa klasifikácie jazdcov týka, bola náhradou za neuskutočnenú rally Bojnice. Jej porcia bodov sa stala korisťou po prvej etape vedúcej posádky Tatranskej rally Jozef Béreš junior Robert Miller na Fiate Grande Punto S2000. Pocit je veľmi dobré, pretože vôbec sme si pred závodom nemysleli, že prvú etapu sa nám podarí vyhrať. Práve sme mysleli naopak, že tie enkové autá predsa maximálnu rýchlosť majú väčšiu a na tých tratiach je to veľmi podstatná vec. Dvojica Tempus Stilex týmu v piatok vyhrala 5 z 9 rýchlostných skúšok. Vďaka tomu si pred druhým duom Grzegorz Grzyb Przemyslav Mazur, jazdiacom rovnako na Fiate Grande Punto S2000, vypracovala vyše 12-sekundový náskok. No są zadowoleni, z Joszko jechaliśmy cały den moc równo, przegraliśmy około tam 12 sekund. Udzielaliśmy 2 chyby, ale to moc male na cały den i to nam spowodowało, że tak żeśmy przegrali. Ale super, no musieliśmy jechać 100%, myślę, że dufam, że Joszko jechał stejnie, także myślę, że piękna walka. Za poľskou posádkou prišla v piatok na 3. mieste do cieľa česká dvojica Václav Pech, Petr Uhel. Český pár, ktorý dokázal počas 7-ročného azylu Tatranskej rally v okolí Púchova 6-krát zvíťaziť, bol s priebehom 39. ročníka spokojný len čiastočne. Tady mi to připadá, že organizátoři by měli mnohem lepší podmínky sestavit špičkovou soutěž a přitom je to hodně podprůměrný. Přijeli jsme sem hlavně závodit, že jo, to je naše povinnost, takže závodíme, snažíme se jet to, co potřebujeme a dneska jsme skončili teda na 3. místě v tom evropském poháru, což je pro nás to nejdůležitější, takže s tímhletím je spokojenost. Rozladený po prvej etape bol aj Slovák Tibor Čerhalmi, ktorému, a treba dodať, že úplne oprávnene, sa nepáčil najmä priebeh 7. RS-ky, počas ktorej ho poriadne zdržal Poliak Maciej Žežník. Je to hrozne bezmocný pocit, pretože dokonca som ešte do ňoho 2-krát vrázol zo zadu a cez to všetko ma aj tak nepustil, ale ináč priebeh súťaže celý deň bol úplne fantastický a jazdilo sa nám super, bol to pekný šport. Auto funguje perfektne, Poliac z Marek takisto, takže výborný deň, akurát tá bodka nebola celkom dobrá, ale no, bohužiaľ je to šport. Výsledky prvej etapy sľubovali v sobotu skutočnú drámu a tá veru aj prišla. Tretí muž hodnotenia Václav Pech ráno svoje Mitsubishi Lancer Evo 9 ani len nenaštartoval a jeho servismeni to radšej zabalili. V úvodnej rýchlostnej skúške havaroval Tibor Čerhalmi a problémy sa nevyhli ani lídrovi Tatranskej rally Jozefovi Bérešovi. V jednej ťale zákute, kde to zavrelo cez vodidla, tak tam to nejak veľmi ustrelilo auto, dostali sme to do priekopy. Asi 15 metrov sme prešli po priekopy, kým sme sa dostali naspäť na cestu. No a zrejme nejaký kameň alebo nejaká skála nám urazilo zadné koleso. Mechanici vozíce spojaznili, no posádka už vyše 10-minútové manko zmazať nedokázala. Razom sa tak zmenilo aj postavenie na pódiových priečkach. Na bronzovú poskočil náš Peter Gavlák, ktorý na druhú pozíciu strácal viac ako minútu a preto sa sústredil na udržanie náskoku pred 4. vozom Subaru Impreza českého páru Vojtech Štajf Michal Ernst. Jeho snaha bola úspešná a preto v cieli spokojne skonštatoval. Som spokojný, konečne nejaký výsledok sa dostavil. Myslím, že sme išli s rozvahou, rozumne. My sme nelamali cez koleno, ako sa hovorí v našom žargone, a výsledok sa dostavil. Druhú priečku napokon obsadila česká posádka Czech National týmu Jaroslav Orsák, Karel Vajík. A to aj napriek tomu, že ju v posledných rýchlostných skúškach potrápil technický stav ich vozu Mitsubishi Lancer Evo 9. Po tom konci, kdy 2 RZ před cílem nám praskla poloosa na pravém předním kole, takže jsme dojeli tak dá se říct, s odřenýma ušima do cíle. Podařilo se nám to, zvládli jsme nástrahy tady těch Taterských hor, tady té rally, takže jsme maximálně spokojení.
Pochopiteľne najväčšiu radosť mali celkoví víťazi 39. ročníka Rally Tatry Grzegorz Gžip a Přemyslav Mazur, jazdiaci na Fiate Grande Punto S 2000. Ich slovenský Fiat Rufa Rally Team triumf poľskej posádky aj náležite oslávil. Super výsledok. Musimy teraz non-stop budować, bo mieliśmy 2 chyby na zaczątku sezonu, a to pre nás je moc špatné. Uvidíme, będziemy bojować dalsze. Druhou najúspešnejšou posádkou v rámci slovenského šampionátu boli obhajcovia titulu Igor Drotár, Vladimír Bánoci, ktorí si na Škode Octavia VRC v Tatrách vybojovali v piatkovej etape 3. a v sobotňajšej 2. priečku. Proste dávame do toho všetko. Ja som nevedel ísť rýchlejšie dnes, bohužiaľ.